Počuli ste už o sršňovi ázijskom? Na prvý pohľad možno obyčajný hmyz, no v skutočnosti nebezpečný predátor. Sršeň ázijský, po latinsky Vespa velutina nigritorax, je invázny druh, ktorého pôvodným domovom je juhovýchodná Ázia. Spôsobuje škody v hodnote miliónov eur, a to najmä včelárom, ovocinárom a vinárom. Loví včely a iné opeľovače, čo má negatívny dopad na biodiverzitu a poľnohospodárstvo. Tento predátor, veľký asi 3 cm, obkľúči včelí úľ a na svoju korisť útočí neúnavne a v skupinách. Dôležitým faktorom je, že v Európe nemá prirodzeného nepriateľa a naše včely sa voči nemu zatiaľ nedokážu brániť. Ekofond SPP je nezisková organizácia, ktorej poslaním je aj ochrana životného prostredia. Téme sršňa ázijského sme sa začali venovať hneď z niekoľkých dôvodov. Sami včelárime a uvedomujeme si, že život včiel a ďalších opeľovačov je už aj dnes v ohrození. A to najmä kvôli intenzívnemu poľnohospodárstvu, strate prirodzeného prostredia a klimatickým zmenám. Ich pokles môže spôsobiť množstvo vážnych problémov, ako napríklad nedostatok potravinových zdrojov alebo rozpad celých ekosystémov, keďže od hmyzu sú závislé mnohé druhy rastlín a živočíchov a v neposlednom rade aj človek. Jedným z našich cieľov je informovať širokú verejnosť a upriamiť pozornosť na riziko šírenia sršňa ázijského na našom území. Spolu s odborníkmi zo štátnej, ale aj súkromnej oblasti podnikáme kroky, vďaka ktorým môžeme aj s pomocou verejnosti zmierniť škody, ktoré tento nebezpečný invázny hmyz spôsobuje. Pozrime sa bližšie na život sršňa ázijského a riziká, ktoré sú s jeho rozšírením spojené. Do Európy sa sršeň ázijský dostal v zásielke čínskej keramiky, ktorá smerovala do Francúzska. Prvýkrát bol spozorovaný v roku 2004. Od toho momentu sa šíri Francúzskom a prekonáva aj hranice okolitých štátov. Zaznamenali ho už aj v Maďarsku, Rakúsku a Česku. Jedná sa o sociálny hmyz, ktorý podobne ako včela medonosná žije v kolóniách, kde panuje prísna hierarchia a deľba práce. Sršeň ázijský je o niečo menší ako náš druh sršňa obyčajného, od ktorého sa líši sfarbením, ale najmä správaním. Je prevažne čiernej farby so širokým žlto-oranžovým pruhom na konci brúška a tenkým žltým prúžkom na jeho začiatku. Tvárová časť hlavy je sfarbená do oranžova, jej horná časť je čierna. Dôležitým rozpoznávacím znakom je sfarbenie nôh, ktoré sú čierne a na konci výrazne žlté. Okrem včiel medonosných loví aj ďalších viac ako 100 druhov hmyzu, napríklad samotárske včely, osy, mravce, motýle aj muchy, čím likviduje prirodzené opeľovače a znižuje druhovú rozmanitosť. Jedna kolónia môže za sezónu spotrebovať viac ako 11 kg hmyzu. Špecializuje sa predovšetkým na ľahko dostupnú a početnú korisť, preto sa ich hniezda často nachádzajú v okolí včelníc. Hniezda bývajú vysoké až 100 cm a v priemere dosahujú aj pol metra, pričom vo vnútri sa môže nachádzať až 3000 jedincov. Mimo neho nie je sršeň ázijský nebezpečnejší o nič viac ako iný bodavý hmyz. Problém nastáva, keď sa k jeho hniezdu priblížime na menej ako 5 metrov. Vtedy sa správa veľmi agresívne. Na narušiteľa sa môžu vrhnúť desiatky až stovky robotníc, ktoré ho opakovane bodajú. Množstvo bodnutí je veľmi bolestivé a nebezpečné najmä pre alergikov, deti a staršie osoby. K nebezpečným situáciám môže dochádzať aj počas zberu úrody ovocia. Sršne ázijské na jeseň vyhľadávajú sladké ovocné šťavy, preto ich častokrát nachádzame v sadoch a na viniciach. Ničia predovšetkým zrelé a neporušené ovocie, a to najmä slivky a hrozno. Dostatok potravy, vysoká reprodukčná schopnosť a veľmi vhodné klimatické a prírodné podmienky sú dôvodmi, prečo je jeho šírenie v Európe také rýchle. Oplodnená kráľovná si môže založiť na jar nové hniezdo aj 70 km od miesta, kde sa vyliahla. Jedince skryté napríklad v prepravných kontajneroch alebo v náklade dreva sa môžu presunúť o stovky až tisíce kilometrov ďalej. Vzhľadom na to, že máme na Slovensku mierne klimatické pásmo, vhodné geomorfologické pomery, hustú vodnú sieť a prepojenie na medzinárodnú dopravu, je vysoko pravdepodobné, že sa usídli aj u nás. Otázka tak neznie či, ale kedy. Ekofond SPP spolupracuje s odborníkmi, ktorí sa téme venujú už niekoľko rokov.
Jednou z prvých odborníčok na Slovensku, ktorá sa začala téme sršňa ázijského venovať, je Helena Proková, ktorá je zanietenou včelárkou a autorkou vzdelávacích materiálov zameraných na včely. Téme sa venujem od roku 2018, kedy som sa zúčastnila Národnej francúzskej konferencie o zdraví včiel. Tam som zistila, aký je to obrovský problém už vo Francúzsku. Tam som spoznala veľmi dobrého odborníka, veterinára, národného koordinátora pre boj proti sršňovi azijskému, pána Etiena Kaleho. A mala som možnosť poznať sa s profesionálnym likvidátorom sršních hniezd, pánom Etienom Rumajakom, ktorý je pre mňa veľmi dôležitý školiteľ, odborník z tej praktickej stránky, naozaj vie o týchto sršňoch azijských veľmi veľa, ako sa pri nich správať. Situácia je naozaj vážna, pretože ak sa sršne azijské premnožia aj u nás, tak prídeme o včelstva, prídeme o výnosy medu a iných včelých produktov. Potrebujeme zapojiť naozaj širokú škálu ľudí, odborníkov, jednak z oblasti vzdelávania, a to už by som spomenula vyslovene učiteľov na základných školách, aby deti učili o tom, ako tento druh sršňa azijského vyzerá. Potrebujeme vytvoriť legislatívny rámec, takže potrebujeme politikov, ktorí budú ochotní sa tejto téme venovať. Potrebujeme vedcov, ktorí budú neustále túto tému rozvíjať a budú mať kontakty na zahraničie, aby sme sa téme mohli ďalej venovať. Potrebujeme uvedomilé firmy, ktoré budú ochotné venovať čas finančných prostriedkov na to, aby mohli práve vzdelávania pokračovať, mediálne kampane, aby sme tú situáciu spoločne zvládli so širokou verejnosťou. Tak ako to napríklad robíme v spolupráci s Ekofondom SPP. Aký je stav vo Francúzsku? Každý rok je iný a veľa závisí od vývoja počasia. V kritickom roku 2023 sme identifikovali viac ako 250 000 hniezd, z čoho sa nám podarilo zlikvidovať len okolo 30%. Napriek tomu sme na ich ničenie vynaložili cez 11 miliónov eur. Nakoľko je rok 2024 chladnejší a daždivejší, sú hniezda menšie a ich počet je nižší v porovnaní s predchádzajúcim rokom. Prečo sa vo Francúzsku sršeň azijský tak premnožil? Nepoznali sme dostatočne biológiu sršňa ázijského. Nikto sa o tému nezaujímal a tak sa sršne ázijské šírili do nových oblastí bez akéhokoľvek ohrozenia. Sršeň azijský je veľmi inteligentný hmyz a my sme ho podcenili. Ako sa likviduje hniezdo sršňa azijského? Záleží, o aký typ hniezda sa jedná. Primárne hniezdo, ktoré je menšie, môže zlikvidovať aj skúsený včelár. Ale väčšie sekundárne hniezda si už vyžadujú zásah profesionálov, pretože sa sršne agresívne bránia a hniezda sa môžu nachádzať na ťažko dostupných miestach. Likvidátori hniezd musia byť fyzicky aj psychicky v dobrej kondícii, pretože si táto práca vyžaduje koncentráciu a rozličné zručnosti. Čo odporúčajú odborníci z Francúzska nám? Šíriť osvetu a vzdelávanie naprieč celou spoločnosťou. Materiálne a technicky vybaviť niekoľko akčných zásahových tímov. Vytvoriť jednotnú platformu, kde sa budú zbierať informácie a údaje o výskyte jedincov a hniezd. V prvých rokoch vyhľadať a nájsť každé hniezdo, čím sa spomalí jeho šírenie a zmiernia sa negatívne dopady na biodiverzitu a ekonomiku. Skúsenosti z Francúzska ukázali, že sršne ázijské môžu byť v najviac zamorených oblastiach zodpovedné za stratu 35 až 65% včelstiev. S tým súvisí aj pokles produkcie medu a príjmov pre včelárov. Jeho šírenie by sme preto nemali podceňovať. V roku 2023 bolo zaznamenané hniezdo sršňa ázijského v maďarskej obci Kimle približne 50 km od Bratislavy. V roku 2023 a 2024 zaznamenali prvé výskyty v okolí Plzne v Česku a v roku 2024 aj v rakúskom Salzburgu. Vieme, že príchod sršňa ázijského na územie Slovenska je veľmi pravdepodobný. Preto je dôležité, aby sme boli pripravení a dokázali včas likvidovať jeho hniezda. Iba tak vieme zmierniť škody, ktoré tento invázny druh spôsobuje. Ak si myslíte, že ste sršňa ázijského alebo jeho hniezdo spozorovali, nahláste to prostredníctvom mobilnej aplikácie Zastav sršňa, ktorá je prepojená na systém rýchleho varovania štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky. Aplikáciu si môžete stiahnuť na webovej stránke www.ekofond.spp.sk.
My v Ekofonde SPP sme odhodlaní pomôcť pri ochrane včiel a biodiverzity Slovenska. A čo vy? Pridáte sa k nám?